Ahojte. Včera, 9. júna, svet konečne oficiálne videl nový DAF. A ja by som vám veľmi rád porozprával všetko, čo mám na srdci ohľadom tohto nového auta. Takže nebudem vás naťahovať, väčšina z vás to auto už videla. Tu je. Kvalitná 5V30. Tá cena a ten výber! Pre moju lásku len to najlepšie. Tu mám vždy garanciu originálnych produktov. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtre-a-oleje.sk. Ešte skôr ako pod video postneš koment, že sa to podobá na Scaniu, že sa to podobá na Mercedes, na MAN a tak ďalej. Mám tu jednu teóriu, ktorú by som vám chcel povedať. Takže predstavte si nejaký segment, nejaký odbor, kde máte presne stanovené veľkosti, výšky, šírky, dĺžky a tak ďalej. A vy musíte urobiť všetko preto, aby to bolo v prvom rade efektívne a pekné. Podobne ako u kamionov, kde máme výšku 4 m, šírku 2,5 m, náves má 13,6, čiže zvyšok do 16,5, tam už toho veľa nie je. Môžeme sa porozprávať napríklad o formule. Áno, možno teraz budem rozprávať úplne z cesty, ale skúsme sa nad tým zamyslieť. Existuje toľko stajní formuly a každý ten monopost je skoro totožný. Prečo teda vyzerajú všetky skoro rovnako? Jednoduchá vec. Aerodynamika. Odpor. Niekto prišiel na to, že tak ako vyzerajú formuly dnes, je povedzme zatiaľ to najlepšie, čo vymysleli a všetky sa podobajú preto, lebo je to asi najlepšie pre rýchlosť, aerodynamiku a tak ďalej. Ja si myslím, že obore, ako sú kamióny, kde máte takisto nejakú tú váhu, výšku, šírku a tak ďalej, budú auta, kamióny všetkých značiek pomaličky rokmi vyzerať rovnako. Toto je čisto môj názor, pretože každá jedna krivka, každé niečo nové, čo sa vymyslí a ušetrí deci paliva na 100 km, bude na každom kamióne. A o to sa predsa snaží každá jedna značka, aby bola efektívna. Toto je môj názor a pre mňa jednoduché vysvetlenie toho, prečo sa pomaličky kamióny začínajú na seba podobať. Môžete si to všimnúť u nového Iveca, u nového Manu, u nového Mercedesu, Scanie, DAFu, jednoducho všade. Poďme ale späť k novému DAFu. Kamery. Zase, môžete si povedať, že je to z Mercedesu, ale kamery vidia tam, kde zrkadla nevidia. Je to budúcnosť. V rámci aerodynamiky tie malé kamery, ktoré sú hore, určite ušetria viac paliva, ako keď máte veľké zrkadla na obidvoch stranách. Ďalšia kamera v mŕtvom uhle. No a mohli ste si všimnúť na tomto krátkom videu, že za príplatok, opakujem, za príplatok si viete dať, teda navoliť, aj presklené spolujazdcové dvere. Veľa z vás povie, že je to somarina. My to máme napríklad na našich Renaultoch a ono, ten kto jazdí, určite zažil to, že sa mu nejaký ten Mini Cooper alebo podobné malé auto v tom mŕtvom uhle stratilo. A tak, jednoducho, cez okienko, môžete to auto vidieť. Ale zase vravím, je to priplatková výbava. Svetlá sú menšie, zase poviete si, že Scania, ale každé jedno nové auto, pozrite sa, ako sa zmenila napríklad taká Octavia za posledných 5 rokov. Čím ďalej sú svetlá menšie. A prečo? Technológia. LEDky. Na autách už nepotrebujeme mať obrovské svetlomety, jednoducho všetko zvládajú aj tie menšie. Niekto z vás si u mňa na kanáli všimol aj to, že napríklad nový DAF nemá slnečnú clonu. Bolo povedané aj to, že slnečná clona zvyšuje spotrebu. Zatiahneš si slnečnú clonu, ktorú máš v kabíne. Až také hrozné to nie je. Zvyšok exteriéru, môžete si všimnúť. Je to DAF, je to pekné. Hovorím, tá predná maska, no veľa z vás rozpráva, že je to čisto ako Scania, ale tak, zopakujem to ešte raz, podľa mňa o 5 rokov budú kamióny skoro totožné. Čo je ale nové, prichádza úplne nová rada, XG a XG+. V posledných rokoch sa v Európe menili nejaké tie dĺžkové a šírkové obmedzenia,
Takže máme tu úplne novú kabínu, o ktorej teda dáv rozpráva to, že používajú tie najlepšie materiály, že sa radili s veľa šoférmi, ako vybaviť kabínu, aby bola čo najlepšia na šoferovanie, proste oddychovanie, spanie a tak ďalej. Všetko vidieť už na prvý pohľad, podľa špecifikácie má nové XG Plus výšku, teda výšku v kabíne, vyššiu o 20 cm. Čo je super, no a všetko nám to ukáže teta, ktorá podľa videa má 35 rokov, podľa mňa asi 160 cm a 50 kg, ale ide nám ukázať túto kabínu. Tu na chcem len pripomenúť, že ja napríklad na mojom XF-ku nemám najvyššiu kabínu, mám okolo 185 cm a v pohode sa v nej postavím. Takže aj dvojmetroví šoféry by v novom XG-čku plusku nemali mať žiaden problém. Takže pani vo videu nám od začiatku ukazuje, ako sa sedí za volantom, ako si nastaviť sedačku, ako je príjemná na sedenie a tak ďalej. Už v mojom XF-ku je sedačka úplne že pohodlná, nastavíte si ju tak, ako potrebujete, kríže ma nebolia, takže ja si myslím, že tam nemáme čo riešiť. Volant, ten sa dá nastaviť možno trošku viacej ako na terajších XF-kách, to neviem, ale takisto poviem, na mojom XF-ku absolútne bez problému. Ukazuje nám nový digitálny 12-palcový displej, ktorý máme rovno pred sebou. Viete si to nastaviť všelijak, zbytočne o tom rozprávať. Dnes to už má každé nové auto. Druhý displej, klasika, navigačka, rádio. Dúfam, že to bude mať aj Android Auto a Apple CarPlay. Tam tomu nemáme čo vyčítať. Celé to rozloženie palubnej dosky sa nejako nezmenilo, ale vyzerá to dosť krajšie. Kamery priplatkové, o tom som už rozprával. Viete si napríklad aj z postele pustiť kamery, teda keď ležíte a chcete vidieť okolo auta, nemáte s tým problém. No a tu sa presúvame k posteli, ktorá bude určite zase nejaká priplatková, je elektrická, polohovateľná. Vyzerá to celé dobre. No a napríklad, ako som už spomínal, že teta asi nebude nejaká objemnejšia, ale už v mojom XF-ku je posteľ obrovská. Ja neviem, nechcem rozprávať nič, že či má nejaké iné auto väčšiu posteľ ako má DAF, ale zase za seba poviem, už teraz je to pohodlné, ak to ešte vylepšili, klobúk dole. Stredový stolík, sedačky, ktoré sa dajú otáčať. No, ale tu musím povedať jednu vec. A to je tá, že väčšinou v týchto videách a na týchto promách, mohli ste to vidieť aj teraz na Scanii, ktorú sme mali so sebou okolo Slovenska, tieto predvádzačky sú väčšinou v plnej palbe. A tu by som sa trošku zastavil možno aj k tomu hejtu, ktorý je akože vidieť ho všade, či už na všelijakých slovenských a českých facebookových stránkach a tak ďalej. Každý tretí koment je o tom, ako je DAF na hovno. A akože ja nevidím žiaden rozumný argument, prečo by mal byť na hovno, ale tak, sú ľudia, ktorí majú s DAFom zlé skúsenosti, vedia to, chápem, beriem to, každému sa páči niečo iné. Už teraz chcem povedať, že absolútne nerozprávam a nechcem tvrdiť to, že DAF je najlepšie auto na svete, ale väčšinou, keď sa ich spýtate, týchto ľudí, že prečo je na prd, čo je zlé a tak ďalej, nič. Jednoducho, je na hovno a koniec. Veľa z týchto ľudí, ktorí takto píšu, komentujú a majú takýto názor na DAF, je tých, ktorí možno nemajú vodičak na auto, ani na osobné, v živote v kamióne nesedeli, nepracovali, tak ďalej. Potom tu máme ľudí, ktorí jazdia v úplných sociálkach. V úplných sociálkach, kedy ich šéf dostal zľavu 200 eur na ťahač a vybrali by si všetky plasty z interiéru, z palubovky, tak normálne by volal kamarátom, že urobil najlepší deal s DAFom. Takže, vravím, tieto autá sú pohodlné. Každé jedno auto sa dá nabúchať tak, aby bol spokojný, či už vodič, zamestnávateľ a tak ďalej. Len to niečo stojí. A my, bohužiaľ, máme skúsenosti so značkami zlé, hlavne kvôli tomu, že jazdíme na sociálkach. No a potom sú tu ľudia, vodiči, ktorí majú také šťastie a jazdia na poriadnych, silných, vybavených autách. Možno som rozprúdil trošku debatu, ale chcel by som od vás, ak teda máte nejaké výhrady voči DAFu, aby ste mi to napísali dole do komentu, ale nie také, že je na prd a koniec. Jednoducho, čo vás na tom aute štve. Ešte poviem, že DAF nikdy, podľa môjho názoru, nemal problém s odkladacím priestorom. Máme ho všade, dosť, či už hore, pod lehátkami a tak ďalej. Ešte nová chladnička, ktorá má vpredu stojan na dve 1,5-litrové fľaše, ktoré sú priamo z chladničky chladené. Neviem ako vy, ale mne to príde ako celkom vydarený kúsok. Je to pekné zvonku, je to pekné znútra a samozrejme,
Máme prísľub, že koncom leta, ja rátam, že by to mohol byť nejak september alebo tak, príde prvé demo tohto nového DAFu na Slovensko a my ho budeme testovať. Takže uvidíme, či si zase spravíme nejakú túr. Bol by som veľmi rád, keby sme to vedeli zase spraviť tak, že by ste to auto mohli vidieť aj vy. Uvidíme, čo sa nám podarí. To bude XF-ko. Nové XG Plus by sa malo začať predávať asi, myslím, že začiatkom budúceho roku. Koncom tohto roku alebo začiatkom budúceho. Čiže, keď príde na Slovensko, zase budeme tlačiť, aby sme boli pri tom aute a mohli vám ho ukázať. Takže toto boli nejaké prvé moje dojmy z tohto auta. Nemám tomu čo vytknúť, nenapadá ma nič, čo by som pridal. Skúste mi to napísať vy, čo by ste prijali, čo by ste pridali na tomto aute, čo by ste naopak ubrali. Vravím, niektoré veci, ktoré sa dejú okolo nás, neovplyvníme. To, ako kamióny vyzerajú, podľa môjho názoru, za chvíľu budú vyzerať rovnako, pretože každá jedna škára, ktorá ušetrí nejaké to decipaliva, bude na tom kamióne. Sledujte nový Truckcast, v nedeľu máme Michala, špeciálneho hostia z druhej strany oceánu. Môžete ho poznať na profile Truckerem v Kanade. No a my sa vidíme na budúce. Čaute.